Fuergy je firma, ktorá vám zabezpečí, že na energiách budete platiť menej, alebo vám dodá také riešenie a také služby, aby ste na energiách zarábali. Fuergy je možno vnímaná ako firma, ktorá predáva, inštaluje, prevádzkuje batériové úložiska, ale to možno je skreslený pohľad, ktorý nie úplne zodpovedá realite. To, v čom je naša inovatívnosť a to, kde si nesieme tú najväčšiu pridanú hodnotu, je energetická optimalizácia. Batérie sú len taký nástroj, prostriedok toho, aby sme tú energetickú optimalizáciu mohli robiť, ale nie je to nutnosť. Môžu to byť akékoľvek iné technológie, iné zariadenia, či výrobné, či spotrebné. Môžu to byť iné zdroje, fotovoltické, kogeneračné, paroplynové, akékoľvek. A taká tá naša inovatívnosť tých produktov a služieb je práve v tom, vedieť sa pozrieť na zákazníka ako na celok a namixovať mu tú správnu kombináciu toho, aby jeho zariadenie a jeho energetická funkčnosť pracovala čo najefektívnejšie a prinášala buď úsporu, alebo generovala zisk. Ten rozdiel, ktorý máme oproti konkurencii, je, že naozaj ten pohľad na energetiku koncového zákazníka sa snažíme mať zokruhovaný. To znamená, za našu konkurenciu sa považujú dodávateľia batériek, za našu konkurenciu sa považujú inštalatéri batériových úložísk, za našu konkurenciu sa považujú IT firmy. Každý z nich má v princípe pravdu, ale nemá, lebo to, v čím si konkurujeme, je pre nás len nejaká časť toho, čo robíme. A to, aby sme zákazníkovi vedeli poskytnúť plnohodnotný produkt a plnohodnotnú službu, znamená, že musíme mať vyskladané do kruhu všetky tieto znalosti, či už z silovej energetiky, z projektovania energetických zariadení, z prevádzky, z obchodnej energetiky, z regulačnej energetiky. A naozaj je to komplexná množina znalostí, ktorú máme a ktorú zákazníkom ponúkame.